Rádioklub ON3 Karol Urban Karol vznikol v roku 2017 a postupne začal svoju činnosť. Prečo vlastne vznikol? Rádioklub ON3 KUK vznikol z idei združenia jednak licencovaných radioamatérov v Považskej kotline a okolí a taktiež aj priaznincov vysielania pod zášticou oblastného CB Rádioklubu Stredné Považie. Členovia oblastného CB Rádioklubu majú vlastne teraz možnosť priblížiť sa k radioamatérskému vysielaniu, pripraviť sa lepšie na licenciu, na skúšky a vlastne priblížiť sa k radioamatérskej praxi. Využívame dve kontestové QTH, jedno sa nachádza na Vršatci na Chmelovej a druhé sa nachádza tunak na Obore v súčinnosti aj s OCBR Stredné Považie. Kóta nad Oborou sa nachádza v Trenčianskom kraji, kde ako rádioklub pôsobíme vôbec. Nad Oborou má dva vysielače, kde hlavný, veľký, slúži na komerčné vysielanie DVB-T, rádií a podobne. Menší vysielač, prezývaný aj Javorina, ktorý slúži rádioklubu na realizáciu radioamatérskeho hobby. Nadmorská výška kóty je 650 metrov a výhľad je iba z vrchu vysielača. Činnosť klubu nespočíva iba vo vysielaní samotnom, ale aj činnosti okolo vysielania. Oblastný CB Rádioklub s klubom OM3 KUK už 3. rokom organizuje radioamatérske stretnutie Rakovice. Stretnutie v Rakoviciach je pokračovaním dlhoročného stretnutia vo vedľajšej obci Borovce. Táto dlhoročná tradícia zaručila veľkú obľúbenosť, čo je vidieť aj na účasti. Stretnutie sa organizuje na začiatku leta v období polovice júna. Zaujímavosťou je, že sa už 3. ročník podarilo trafiť výborné teplé počasie. Radioamatéri, ale aj fanatici radiotechniky si prídu na svoje vďaka pomerne bohatej burze, kde sa dá nakúpiť príslušenstvo, antény, ale aj samotné rádia. Ten, kto má toho doma dosť, si môže pokecať s ostatnými účastníkmi stretnutia a vymeniť si svoje praktické skúsenosti s ľuďmi rovnakého koníčka. Počas stretnutia je k dispozícii pivo, kofola, nealko, prípadne si dať kapusnicu alebo guláš. Ďalšou akciou, ktorú organizuje oblastný CB Rádioklub, je radioaktívne putovanie Slovenskom. Cieľom tejto akcie je šíriť okrem iného rádiový signál po celom Slovensku, pozdraviť našich kolegov vo všetkých regiónoch štátu a samozrejme stretnutie s priateľmi, ktorí počas akcie prídu podporiť. Chcete vysielať, jesť, profilovať, čo chcete? Plastať.
Poďme k rádioklubu OM3 Kuk. Rádioklub má svoje vysielacie stanovište na kóte Chmeľová s nadmorskou výškou 925 metrov nad morom a poďme si ho trochu predstaviť. Myšlienku postaviť vysielacie stredisko dostal Rádioklub Nová Dubnica v roku 1982. V roku 1983 tento rádioklub začal chatu realizovať a ich stavba trvala 2 mesiace vďaka ich silnému zápalu k tomuto koníčku. Chata bola využívaná až do roku 2006 na VKV, subregionály a ultrakrátke vlny. Mali tu 2 jagy antény 15 prvkové na streche. Najprv horná hlavná vysielacia konzola ešte nebola. Liezlo sa hore po rebríkoch, až v roku 1995 vznikla horná istiaca konzola. Chata bola najprv bez náteru, potom strecha dostala zelený náter, potom dostala hnedý náter, ktorý sa držal až do roku 2017. Chata od roku 2006 bola nevyužívaná, pretože rádioklub OM3 2V sa presunulo na kótu Portáž. Chata od roku 2006 nevyužívaná, taktiež sa tu nerobili žiadne opravy, iba veľmi núdzové opravy ako výmena skiel a tak. Dá sa povedať, že chata od roku 2000 chátrala a až rádioklubu OM3 Karol Urban Karol v roku 2017 sa podarilo túto chatu osídliť natrvalo. Snažili sme sa prerobiť komplet nové schodisko základňou, taktiež sa robil komplet nový náter strechy. Čo sa týka energie, stále vylepšujeme energiu, ktorá je tu čisto fotovoltaická. Máme tu nejakú určitú kapacitu, ktorú neustále sa snažíme zlepšovať. A robila sa brigáda na streche, náter plus oprava plechov. V súčasnosti sa náš rádioklub venuje VKV káve súťažiam. Ako je vidno, na streche máme zloženú trojelementovú jagi pre pásmo 27-28 MHz, po menšej úprave aj na 21 MHz. Potom máme natiahnutý 5-bandový 20-metrový dlhý drôt na konci napájaný a máme k dispozícii ešte aj Cobweb anténu a ešte máme nejakú 5/8 a polku anténu pre pásmo CB. Myslím si, že na tomto vysielacom stredisku si každý príde na svoje, či je to nelicencovaný radioamatér, CBčkár, PMRkár alebo aj licencovaný radioamatér. Antén tu máme dosť, všetko sa snažíme vyrábať doma, rovnako aj fotovoltaika, regulátory, všetko je v podstate vyrobené doma, nakoľko MPPT, meniče a podobné nám tu spôsobovali rušenia v oblasti hlavne krátkych vln. Máme tu k dispozícii aj 2 online SDR-ka, takže aj keď sme tu neni, na príjme sme hocikde v celých krajinách sveta. Tento rok naše vysielacie stredisko oslavuje 40. výročie, no a toto je jej súčasná podoba. Súčasné pracovisko OM3V, ktoré postavilo stredisko na Chmeľovej, je na kóte Portáž, asi len 25 km severne od strediska Chmeľová. Z tohto pracoviska sa stále umiestňujú v prvej desiatke európskeho hodnotenia závodov. Vrátime sa späť na pracovisko oblastného CB rádioklubu. Výhoda tejto kóty je dostupnosť autom, v podstate pracovisko plug and play, kde sme schopní byť v éteri do 20 minút. Aj tentokrát sme to využili nielen v závode CB, ale aj amatérských pásmach.
Vysielaj, daj reláciu. Thank you. Record for you is 5 by 4, 5 and 4. My name is Ivan and I'm located in west part of Slovakia. QSL? QSL. Thank you for the contact. Have a nice weekend and immediately to you. 73, bye bye. Bye bye. O entry-ku, kto má s dostupnosťou pracoviska zložitejšie, ale za námahu vyšlapať, majú vyššiu kvótu. Členovia klubu sa snažia vyrábať veci svojpomocne, podľa vlastných zručností a vedomostí. Samozrejme na kvótu to, často rozmontované, treba vyniesť a zložiť. Ale aj to patrí k radioamatérskému koníčku a koniec koncov je to samovzdelávanie. Príprava na závod nebýva jednoduchá, obzvlášť pri zmenách polarizácie. Všetko sa dá ale spoločne zvládnuť a na závod sú pripravení. Božena. Dobre, díky za spojenie, ahoj 73. Jo, taky děkuju a hodně štěstí do závodu, ahoj. První, spojení číslo 16, z lokátoru Josef Neruda, 89, Kvíro. Josef Neruda, 89, Kvíro. Report 59, navrhovaný čas 20.06. Áno, dobre, 20.06, ty si naše tretie spojenie. Prosím ťa, ešte keby si mi mohol dať, kto je pod Echo Tango 152 a teraz teoreticky 88 Kvído, čo ste vy, na Jedovej alebo kde? Áno, přesně, my jsme Jedová a ještě nám prosím tě dej report. Report Zrkadlo 5-9 pre teba. Jo, super. Jinak my jsme Expedice Jedová, mikrofonu Petr Zolaný a Martin Olmos. Rádioklub má na svojom pracovisku 2 online SDR príjimače dostupné z celého sveta. Nachádza sa to zhruba medzi Partizánskym a Prievidzou, okres, jaký to tu máme okres, alebo kraj Trenčín. Jo, dobře, tak jo, tak to je super, je vidět, že to chodí, a že dneska na kopci spousta lidí, tak je to hezky. Dobrý, já vám chcem zkusit spojení teda na Slovensko, takže zdravím Slovensko, tady z Vidovických vrchů, nebo co to tady je, a budu rušit a přeju pekný den. Činnosť členov klubu nespočíva iba v závodnom vysielaní z pracovísk, dôležité je vychovávať mladšiu generáciu svojich rodín pre budúci chod klubu a rovnako aj priberať pod jednu strechu nových spoločných členov. Má záujem o spojenie, poďte voláčkou. Výzva, všeobecná výzva na spojenie, tu Lucia Ilava. Kto má záujem o spojenie, poďte voláčkou. Projekt Robinovi Pánky.
Robinové zámky. Ahoj, Robin. Ahoj, Starinča. Report pre teba je 3-0. 3-0, lokátor môj je Jozef Norbert 97 Cyril Xavier. Opakujem, Jozef Norbert 97 Cyril Xavier. Ahoj, tu Lucia Ilava, Portable nad Oborou. Jozef Norbert 98 Adam Xaver. Vek 10 rokov. Report 59. Ďakujem za spojenie 73, ahoj. Ešte potrebujem vek. Ešte čo? Vek. Koľko máš rokov? Ja mám 54. Ďakujem, 73, ahoj. Ahoj. Spojenie s Valminou, s Luciou som už mal. Ahoj, a kto je na druhej strane? Tu je mamina Ilava. Krypto Bratislava Junior, Portable Camping. Ahoj, Krypto Bratislava, tu je mamina Ilava, Portable nad Oborou, Jozef Norbert 98, Adam Xaver. Vek 39 rokov. Report 59. Krypto, pobral si? Áno, pobral som všetko, veľmi pekne ďakujem. 5-7. Ahoj, 7-3. Mnoho z členov má vybudované pracovisko v pohodlí domova, odkiaľ sa dá tiež vysielať do celého sveta. Nachádzame sa u mňa v Hemšeku, súkromnom, kde mám pokrytie na všetky frekvencie od krátkych vln až po ultrakrátke vlny. Mám na to niekoľko rádií. Prvé rádio je 897, ktorá mi pokrýva VKV, UKV aj KV, ale primárne KV mám zapojené do rádia vedľa, do mašiny JSUFT 920, kde mám v dispozícii dve krátkovoľné antény, prepínam medzi vertikálom a 20-metrovým 5-bandovým dlhým drôtom. A tretie rádio taktiež od JSU má v podstate na takú miestnu lokálnu FM komunikáciu. Prepínam si prepínačom medzi malým rádiom a 897, kde mám k dispozícii SSB v prípade toho, že by boli podmienky na 2 metry, nejaké sporadické množstve a tak. Môžete vidieť na počítači, mám zobrazené aktuálne podmienky, keďže som hlavne DX-man, tak mám tu teraz pustené pásmo 15 metrov, ktoré budem aj za chvíľku počúvať. Na monitore, na ľavom monitore mám zobrazené v podstate naše SDR lokálne hore na kontrastovom QTH na Chmenovej, čiže vieme, čo sa deje hore, aj keď sme tam není. A na pravom monitore mám výstup z FT920, tzv. grafický éter, by som to nazval, kde vidím v podstate, čo sa kde deje. Tuto, keď si budem hľadiť, tak tuto sa mi krásne zobrazuje prevádzka. Oscar Mike 4, Alpha Juliet Kilo. Oscar Mike 4, Alpha Juliet Kilo 56. Roger, for you, 5-6, thank you. Thank you, Tango Zulu 4 Alpha Mike, that's fine. Po dlhých skúsenostiach vieme, že vonku sa vysiela predsa najlepšie. Jeden z členov klubu sa napríklad venuje prevažne satelitnej prevádzke. Väčšinu svojej výbavy má taktiež vyrobenú doma, skúsenosti s koordináciou sú nevyhnutné a počas čakania na prelet satelitu nad obzorom urobili direktné spojenia na veľmi krátkych vlnách. Je to dosť nevyhnutné pre správnu skúšku techniky. Nezabudíky, prajem peknú nedeľu a teším sa na ďalšie spojenie. Maj sa pekne, ahoj. Výzva Sota, Otomária 6, Adam Božena, Adam Portable, výzva Sota, Zuzana, Adam 036, výzva Sota. Otomária 4, Adam Jozef Karol Portable. Otomária 4, Adam Jozef Karol, lomeno P. Otomária 6, Adam Božena, Adam Portable, zdravím ťa, idem z Kraku, Zuzana, Adam 036, ide to pekne 58, kúto chýba do plného displeja. Jasné, OM6 Adam Božena František, OM4 Adam Jozef Karol Portable. Zdravím ťa z Portáša z Kohútky, Jozef Norbert 99 Cyril Helena, Jozef Norbert 99 Cyril Helena,
No a ideme sa tu so satelitmi pohrať trošku, takže máme tu nejaké sety Agín, momentálne položená na zemi. Tak pozdravujem, 56 pre teba z Kohútky, tu je OM4 a EK Portable. Áno, len si oprav, je tu aj ABS frontov, ale OM6 ABA Portable. A Vládko tam náhodou není OM4 C2, ak je, tak ho pozdravujem. Vieš čo, momentálne sme tu bez neho, ale jasné, odoznám mu pozdrav. Tak OM6 ABA, ospravedlňujem sa, pozdravím vás oboch. 7-3 a pozdravujem do 1300, ahojte. Áno, vďaka, peknú nedeľu, nech sa vám tam darí, ahoj. Technika funguje, je čas ísť volať výzvu cez satelit. CQ Satellite, Oscar Mike 3, Kilo, Uniform Kilo, CQ Satellite, Oscar Mike 3, Kilo, Uniform Kilo. United Yankee to Radio America. This is Oscar Mike 4 Alpha Juliet Kilo. Oscar Mike 4 Alpha Juliet Kilo. QRZ? Oscar Mike 4. Som tam. Bravo India, Bravo India, Bravo India. Please again, Oscar Mike 4 Alpha Juliet Kilo. Bravo India, QRZ? United Yankee to Radio Alpha. Yankee to Radio America. The Yankee. Daniel 4 against the Yankee. Oscar Mike 4 Alpha Juliet Kilo Portable. 0 Alpha. G0 ABI, drž. Golf 0 Alpha Bravo India. This is Oscar Mike 4 Alpha Juliet Kilo. 57 Juliet November 99 Charlie Hotel. Juliet November 99 Charlie Hotel. Roger. Roger, you're 5 and 9. Italy Oscar 80. Italy Oscar 80. Thank you. Thank you. 73. Bye.